Erik v lese vás zdraví pri ďalšom vlogu. Dnešok bude trošku opäť taký zaujímavý, nebudem mať nahodené udice, aj keby som najradšej nahodené udice mal, ale to inokedy. Idem vyspovedať dvoch z troch organizátorov preteku na Malom Dunaji, ktorý sa uskutoční v máji. Ideme si pozrieť nejaké miesta, spýtam sa nejaké otázky, ktoré som videl, že vo facebookovom príspevku, ktorý som dával, tak sa docela opakovali, tak ich budem s tým konfrontovať aj takto na kameru a uvidíme, že čo sa udeje. No a poďme si ich ukázať, čakajú ma už tu dole. Toto už je v podstate jedno z prvých miest, ktoré v máji bude. Ahoj, toto je Igor Poliačik. Ahojte. Ahoj, Simon Brunovský, dobre som si zapamätal. Áno, No dobre chalani, toto je teda, aha, tu sa dá aj dostať. OK, to je také dlhšie miesto pravdepodobne. No dobre, kde sa to nachádzame? Na Malom Dunaji, Aha, na úseku pri Bratislave. áno. Asi vlastne ten začiatočný Malý Dunaj číslo 6. No a ideme tu robiť teda pretek. Idete robiť pretek, presne tak. A prečo pretek? Prečo, čo vás k tomu viedlo urobiť niečo takéto? Tak lebo pokiaľ viem, tak robilo sa niečo takéto v Prahe. Ale celkovo to chýba, furt sú tie súkromné vody a takéto Ako v veci. Prahe, čo sa robilo? Niekde na Tiež rieke? pretek na tej Vltave, Aha, na Vltave, OK. čo viem a podľa mňa to tu chýba na tom Slovensku. Takto, že riečný pretek, akože jazera, súkromné vody a takéto je plné. Jasné. Takto, že by niekto skúsil vyslovene urobiť na rieke, tak to som ešte nepočul. A obzvlášť na takejto rieke, takže je to dosť ťažká rieka. Jasné. Buď tu vieš chytať, alebo proste pohoríš úplne a Aha. chceme vedieť, že kto je taká tá legenda malodunajská. Takže to je taký váš hlavný zámer, hej? Že ukázať, že kto vie naozaj chytať tie kapre z tých pretekárov. Lebo hovoria všetci, že jak to vedia chytať všetko, ale tak vieš, jak to je. Pravda sa ukáže, jak sa hovorí. Ale tak ten... Od 4 rokov chytať a kapra som tu chytil po 25 rokoch. Hej, takže... A tak ten pretek môže byť aj taký metúci, lebo predsa len je tam ten väčší tlak zrazu, že nie je to také, keď ide niekto sám. Presne, presne. Takže bude to aj asi o tom lose. Či? Akože mám ja osobne vytipované miesta, kde by to bolo, že podľa mňa, že top. Mhm. A čo si myslím, že aj vyhrajú tie miesta, ale toto je tiež veľmi dobrý úsek. Takže ak vie človek, jak to má chytať, tak chytí aj tu. Prakticky chytí všade. Takže... Iba migruje a v tom máji bude celkom dobré. No, no. Takže je to fakt o tom, že urobiť maximum. A vám sa tu jak darí, chalani? Simon napríklad, kedy si tu bol naposledy? Naposledy som tu bol pár týždňov dozadu, Aha. s Igorom sme sa tu stretli a zatiaľ okrem mrien za posledný čas ja som tu nepochytal nič poriadne, Jasné. ale tak sú odtiaľto krásne ryby, čo vieme, aj sme ich videli, takže aj preto sme sa rozhodli ukázať v podstate, čo táto voda skrýva, Aha. lebo niektorí ju zatracujú, myslia si, že je úplne vytrávená, že tu žiaden život nie je. Na druhej strane sú opační ľudia, ktorí tvrdia, že sú tu krásne ryby, nikto ich ešte nikdy nevidel a tvrdia, že preto ani organizovať preteky by sme tu nemali, aby sme zachovali tie ryby a nikto o nich ani nevedel. A tak možno na jednej strane aj fajn, že si to ľudia myslia, že to je vytrávené, že sem nechodia, že tu nie je až taký tlak. Neviem, či si ty o tom myslíš, aspoň ja to tak mám, že ľudia keď si myslia, že to tu je také, že nič, tak sem nebudú chodiť, lebo však čo tu vyťahnú, možno nejakú ploticu. Je to možno aj fajn, že si to takto ľudia niektorí myslia, že... Možno áno, ale myslím si, že na tento úsek je už aj tak dosť vyvíjaný tlak. Najmä športovými rybármi, lebo preto z Malého Dunaja je tu veľa výtokov, čistička tu vyteká a tá kvalita vody asi nebude úplne ideálna na to, aby sme odtiaľto brali ryby a konzumovali ich, takže si myslím, že viacej športoví rybári navštevujú Malý Dunaj. Kraken, čo to je? Videl som to, ale nehával som si to, že opýtam sa to, tak je to tu, vidím, že to máš na mikine, tak musím to využiť. Kraken, čo Áno, to je? je to naše občianske združenie, Aha. založili sme ho s cieľom pomôcť najmä Malému Dunaju, preto sme začali organizovať projekt Vraťme ryby do vody. To som videl. Bola to reakcia na tie masívne úhyny, ktoré boli na Malom Dunaji, no a my sme sa rozhodli, že teda takýmto spôsobom pomôžeme. Rozrastlo sa to na už viac menej edukatívny projekt, čiže zapájame do toho školy, škôlky, deti chodia vypúšťať rybičky za posledné 3 roky, ktoré to organizujeme, tak sme vypustili 50 000 rýb do Malého Dunaja, zapojili sme x škôlok, takže takýmto spôsobom sa snažíme edukovať mladých rybárov, no a popri tom organizujeme ešte aj detské rybárske preteky a zúčastňujeme sa rôznych charitatívnych podujatí. A to je nejak v spolupráci so SRZ, či to idete po vlastnej nejakej Ideme ceste? v podstate po vlastnej osi, navrhli sme si tieto projekty, ale samozrejme všetko je koordinované aj v rámci Slovenského rybárskeho zväzu, tým, že povolenia potrebujeme mať, takže spolupracujeme so Slovenským rybárskym zväzom, alebo teda konkrétne s odbočkou Bratislava 2. No dobre, tak to je taký úvod, verím, že sa k tomu ešte dostaneme a môžeme si skľudne pozrieť nejaké miestečka, čo nás tu čakajú. Teda toto je
si hovoril, že prvé či druhé? Toto je, tuším, druhé, pokiaľ sa nemýlim. Malo by to byť dvojka, áno. A koľko je dokopy? 22 miest. 22 miest. Uvidíme podľa záujmu, vieme to ešte, keď tak nájdeme. Jasné. A ten úsek je aký dlhý, kde sa bude 8 zavodiť? kilometrov. 8 kilometrov. OK. Môžeme sa na čo tešiť, podľa mňa. Takže to je docela dobré. No dobre, poďme na to. Nech sa páči. Ďakujeme. Verím, že ten odpad, čo tu je, tak to nejak vymažem. Aha, takže budete to tu ešte čistiť, hej? Samozrejme. Bude sa upravovať, vlastne bude sa to kolciť, budú sa upravovať trošku nejaké kryty, kde zavádzajú. A všetko treba samozrejme povolenia, není to len tak. Jasné, ale na moje prekvapenie docela čisto, že čakal som, že tu... To je taký ten najlepší úsek asi, lebo je to taký viac menej najnavštevovanejší, hlavne aj fiderkármi a rôzne ľudí sa tu chytali, teda začali sa chytať detské nejaké. Aha. Takže toto je taký úsek, čo si aj ja pamätám, jak detsko, tak to bolo vlastne... Aj to tu máte zmapované, že ja neviem, pod brehom je nejaká jama, alebo... Tento úsek je taký praktický, zhruba 4,5 metra vody, no ani nie, 3,5-4 metre. Viem, že napríklad tam, kde sme začali pod tým stromom, je dosť veľká jama. Aha. Tam sú napríklad slunce, zubače, občas sa tam dajú chytiť, ale to je prakticky asi všade. Vidím, že ani to tu moc neteče, až pri druhej strane, že je to Teče, také no. kľudnejšie. Tuto je taká, hneď je tu jama, vlastne z kraja prakticky celé korito. Aha. Takže tuto je to také rovnotvárne. Ale je to také zaujímavejšie. To nám tu porobil Bobor nejaké šarapaty, pohádzal nejaké stromy, čo je výborné zase, lebo tie kapre sa majú Pomocník. vystupovať. Áno, akože za mňa je to super, pre mňa je ten Bobor perfektný. A tak patrí to k riekam, je to náznak toho, že asi tá rieka není úplne zdevastovaná. No, tak je ja živá. viem, že sú tu No, dokonca no. aj raky, takže... Ale to, som nehovor mi videl, toto. takže Bol som, aj som chytil, Raka. ale vyššie dokonca v OK. kanále na teplej, takže... Akože je to tu zaujímavá fauna. Máme tu aj gubky dokonca. Gubky. Takže- Ľudia vypustili asi, že? Nájdeš to všetko. To je nejaký nepôvodný druh, presne neviem, čím Poecilia affinis sa to volá latinsky, je to životka komaria. Taká veľmi zaujímavá, mám ich aj v akvárku. Aha, OK. Takže je to celkom zaujímavá rybka. No dobre vedieť. Všeličo, akože fakt krásne ryby tu máme. Máme tu kojkapre, máme tu proste najskutočné formy tých kaprov, dlhé, veľké, listov je tu málo, ale už sa chytajú. O to vzácnejšie. Hej, presne. A tento rok dokonca sa začali chytať také malé rybky, také 1,5 kg, 2 kg. Ja mám Ale- si, akože tento rok dosť. Nemôžu to byť aj vy, čo ste vypúšťali, či to... Tak my sme nevypúšťali kapríky. Ja, vy ste nie kaprko, čo ste Nie. dávali vy? My sme vypúšťali podustvy, Aha, meny, takéto. jalce a nosále. Dobre, 4 druhy. dobre. A to kvôli čomu tieto druhy, že ste mali pocit, že už je to trošku menej toho vo vode, Tak alebo... my sme to konzultovali s pánom hospodárom Kupkom, ktorý navrhol, že po takýchto úhynoch je potrebné začať bielou rybou a potom sa môže pokračovať ďalej. Takže presne kvôli tomu sme sa rozhodli Aha. týmto spôsobom. No dobre, tak sa to tu všetko pekne obnovuje, ešte keď gubky sú tu raky, to je krása. Toto je tiež jedno z miest, alebo To toto... pokračuje takto, ono budú dlhšie tie miesta, aby Aha. aj tí pretekári mali Vlastne budú komfort. 4 udice. Budú 4 udice a tým, Mhm. že sú to užšie miesta, predsa Aha. nemôžu si tu rozložiť veľký bilet, Áno, tak áno. radšej sme sa rozhodli to natiahnuť Jasné. na dlhšie. Takže Nech majú aby trošku tí pretekári komfort. mali komfort. Jasné, to je základ. No dobre, poďme ďalej. Chalani, ale krásne, fakt, že tuto na Malom Dunaji sa mi páči, že každé miesto, keď prídem, tak je také, že tu by to mohlo padnúť, že tu to vyzerá zaujímavo. Každé miesto je vo svojej podstate unikátne. No. No, však to je krása. Jak aj Šáňo spomínal, že vyslovene tie ryby sa chytajú prakticky dookola, akože máme XY kaprov pochytaných rovnakých. Vy ste taká skupinka, hej, čo sa poznáte, chalani, a čo... Myslím, že ja sem chodím roky, tak poznám akože ľudí, čo sem chodia a zaujímajú sa o to, takže by som povedal, že dokopy nás je možno takých 20 takých stálych, čo sem chodíme naozaj, že od tých 90 rokov. Legenda taká najväčšia asi je ten Mišo Moravčík, Aha. čo naozaj ho tu poznáme všetci. Môžeš aj prezradiť, že kto už bude súčasťou? Tak čo viem, tak dojde aj Pavian Aha. a pôjde s Míšom, takže... V jednom to sú tam tíme. nejakí chalani, áno, máme tam Abajc, máme tam zatiaľ Zemník Milabajc, Bodovka. Zemník Dobre. Bodovka tam máme. Potom viem, že chalani z Max Carpu niečo slúbili, že by prišli. Uvidíme, akože máme tam aj také zaujímavejšie mená. Jasné, to si nehajme, jasné. No, ale myslím si, že to bude zaujímavý pretek. Ešte času ešte dosť, v podstate však do Tak mája. Je, no, akože ja som obvolal dosť ľudí, čo mám aj známych, aj tak, že mimo Slovenska, takže uvidíme. Oslovil som nejaké také zaujímavejšie firmy, tak prislúbili mi, že to prezdelajú. OK, Zostavia nejaké týmy, ale neviem, lebo sú tam aj nejaké preteky inde, takže... no jasné. dokonca A aj tak na Malom Dunaji je to vzácne. No, jeden chalanisko napríklad viem, že má tam tuším Halo pretek, takže uvidíme, že ty sa asi nezúčastní a včera som volal dokonca ešte s jedným chalaniskom, on povedal, že ak nebudeme mať akože obsadeno, že veľmi rád príde, takže uvidíme. Dobre, ale stretávate sa aj s kritikou od takýchto ľudí, ktorí Bohužiaľ, sú áno,
Hej? Toho dosť tej kritiky, hlavne u teba na A stránke. hej, no však na to To je naražam. ináč jediná stránka, kde Aha. sme sa s takýmto niečom stretli. OK, to aspoň Takže nasvedčuje o tom, že tam je skupina všetkých, že aj tí, čo chvália, aj... áno. A je možno aj fajn si niekedy vypočuť kritiku, viete aspoň, že čo možno urobiť inak, aby ste... Jasné. Akože oni, čo som si došimol, tak kritizujú celkovo Malý Dunaj, akože celý tok a hlavne sa zamerajú tam okolo Klatovských ramien a tak. Hovorím, že jasné, tam je tá príroda úplne niekde inde. Ale toto je fakt, toto je taký úsek, že kde... Však vidíme, že akože návštevnosť je tu. Návštevnosť je tu naozaj slušná. No toto je v pohode, akože ja si pamätám, ja som začal riešiť ešte dávnejšie, že ideme vlastne do toho s tretím členom od nás, Jaronať. Takže bez jeho pomoci by sme to asi nevedeli moc organizovať. On nám dosť veľa pomohol v tomto, že čo kam, jak osloviť, lebo je to naozaj veľa. A ja som ho oslovil pred pár rokmi s myšlienkou, že poďme robiť brigádu na Malom Dunaji, čo sa celkom ujalo a každoročne, väčšinou sa stretávame, skoro všetci stáli, dokonca aj Peťo Beringer sem došiel. Ja ani osobne ho moc nepoznám, ale viem, že on chodieva každý rok, sa zúčastňuje tohto. Takže toto bolo napríklad minulý, keď sme začínali 2 alebo 3 roky dozadu, tak tu bol obrovský gauč. Tak s pomocou Jožka Masaroviča ešte na starej dácii sme to odviezli. Takže akože bolo tu kvantum toho bordelu a každým rokom je to lepšie a lepšie. Takže podľa mňa akože ten Malý Dunaj napreduje takými milovými krokmi dopredu. A tak najviac, čo som si tam všimol, tak ľudia kritizovali to, že toto moc Malému Dunaju asi nepomôže, tento pretek. Tak čo si Akože možno ja o tom myslíte vy, že... Neviem, či si to čítal aj ty, všetky tie komenty, lebo viem, že Igor sa zapájal. Ja som začal, potom a ty máš z toho aký pocit z toho všetkého, čo si tam videl? Kritika je dobrá, ak je konštruktívna. Ak niekto tam len kritizuje to, že neprospeje to, neviem, akým spôsobom očakávame, že to prospeje alebo neprospeje. My chceme zviditeľniť Malý Dunaj, chceme dokázať, že naozaj sú tu pekné ryby. A to, že sem budú chodiť rybári, to neovplyvníme pretekom alebo tým, že nebudeme organizovať ten pretek. Ďalšia stránka, niekto nám tam vyčítal, aké peniaze na tom zarobíme. Vypočítal, že 22 tímov krát 600 eur štartovné, tak 13 000, z toho 6 000 rozdáme na prémiách. Ale nezamyslí sa nad tým, že koľko rozhodcov tu budeme mať, koľko dobrovoľníkov. Že aj tí dobrovoľníci sem neprídu úplne zadarmo. Tí rozhodcovia takisto tu nestrávia 4 dní úplne zadarmo. My musíme zabezpečiť občerstvenie, stany, elektrocentrály. Proste je tam obslužný personál, ktorý my platíme v podstate z týchto peňazí, aby tí pretekári mali svoj komfort. Čiže na konci, ak budeme na nule, budeme radi. Ako ja osobne, čo som organizoval, aj vraďme ryby do vody, aj detské rybárske preteky, ani na jednom podujatí ja som sa nedostal na nulu, ale som v mínuse. Ale robíme to, lebo proste to máme radi, veríme tomu a dúfame, že to raz vypáli tak, že to budú krásne preteky s medzinárodnou účasťou a ľudia sa sem budú vracať stále. OK, ale to vracanie, to znamená, že keď chcete urobiť aj reklamu tomu Malému Dunaju, tak pravdepodobne sem začne chodiť aj viac nových ľudí. Tak možno sa neobávate, že teraz, jak to tu pekne vyzerá, takže to možno o pár rokov bude aj s takýmito vecami na každom mieste, že sa to tu tak viac celé, jak by som povedal, skultúrne, akože že to tu bude úplne jak na promenáde niekde v Eurovej? Tak veríme, že nie, lebo predsa chceme prilákať športových rybárov a ten športový rybár príde, uprace si po sebe, odíde. Nebude tu robiť bordel. A máme odtiaľ tú zelenú vodu, tam museli zákaz kempovania spraviť kvôli tomu, že nie kvôli rybárom, ale kvôli tomu, že mladé partie tam chodili, opíjali sa tam, rozbíjali tam sklenené fľaše, bolo tam veľa konfliktov potom aj s rybármi, takže nerobme z tých rybárov taký úplný postrach, že teda oni nám tu niečo kazia. Samozrejme máme vo svojich radoch aj ľudí, ktorí robia problémy, ale my sa snažíme zaujať najmä tú športovú stránku. No dobre chalani, takže to máme... Z druhej strany by mali inak robiť výstavbu. Takže ak tam bude výstavba, bude sa ťahnuť pomaly až Malinovo zálesie, tak to podľa mňa neprospeje tomu Malému Dunaju. To, že sem dojde 2-3 ľudia od niekiaľ z Čiech, akože boli tu najšaci, hej. Natočili tu video, proste ja nevidím od toho, že by pustili to video, že by tu bolo nejak viacej ľudí, hej. Akože točia sa tu milióny videí, hej. Sám aj vlastne spomenul Palo z Milabajcu, že natočil videa, akože dobre, začali chodiť na tie miesta viacej ľudia a on natočil videa, že najprepálenejšie miesto na Malom Dunaji. A proste tá ryba tam stále je a stále tam migruje. Takže keď vieš, kedy si tam máš sadnúť, tak tú rybu proste odchytiť. Takže o tom to je, že treba vedieť tú vodu. Akože fakt, ja sem chodím, nie že len na ryby, ja sem chodím s obsom. Ja tu mám prejdené 20-30 km s obsom pomaly každý druhý, tretí deň. Chodím, sledujem tú vodu, pozriem, a túto rieka, poviem, že tam sa sadnem a viem, že tam dojem na 2 hodinky a tú rybu chytím.
Takže není to len o tom, že teraz sem dojde, tuto poviem, že tu chytím rybu a teraz sem dojde niekto a nahodí a myslí si, že chytí tú rybu, no proste ju nechytí. Keď nevie, kam to má hodiť, čo má urobiť, tak tú rybu nechytí a môže sa chodiť koľko chce. Akože viem, že top nástrah to bola dlhé roky a je stále halibut peleta. Ale chod sem v decembri, daj tam halibut peletu, no proste nechytíš. Keď chytíš jalca, tak si šťastný, hej. Takže akože december, január, február za mňa top na tejto vode, ale musíš vedieť kam ísť. To je proste celé o tom. A to je o tom chodiť k tej vode, skúšať, spoznávať. Ja moc času nemám, ja som narodil malý, takže ja som sem chodil fakt na 2-3 hodinky a za tie 2-3 hodinky som tu mal neskutočné ryby. Yes. Takže hovorím, je to o tom, ani to není o tej guli alebo o tom, ale je to fakt o tom mieste. 80% robí miesto. No dobre, hovorí, že toto obdobie je najlepšie. A čo maj? Maj a Malý Dunaj. Maj by som tak definoval, s viacerými ľuďmi sme sa o tom bavili a vyslovene ten apríl, maj, keď som všetci chodili a mysleli si, že sú tie ryby najväčšie a najkrajšie a všetko, tak sa to presunulo presne na ten december, január, február. Tým, že máme tie oteplenia a všetko, tak tá príroda je úplne zmagorená. A ja napríklad v máji málo chodím, lebo chodia všetci, takže to je mňa to nezajímavé. A napríklad taký júl, august sem, že vôbec nechodím. Lebo to sú tu... To je ťažko nájsť miesto, no. O tom mi ani nejde, akože ja mám miesta, kde si sadnem a viem, že 400 metrov podo mnou, 400 metrov nádo mnou určite nikto nebude sedieť. Hej, ale proste nejdem sem, lebo proste tá ryba ma to nezaujíma. Keď tak by som išiel skôr na ten veľký Dunaj, alebo proste takto, alebo niekde proste na jazero. Ja stále hovorím, že leto patrí rodine, takže venujem sa malému, venujem sa žene a ja na Malý Dunaj začínam chodiť tak október, november. Pre mňa je to úplne super, takže... Takže aj teraz je vlastne tvoje obdobie. No, teraz je úplne ako aj teraz sa chystám. OK. No dobre, poďme ďalej, chalani. Čo nás tu čaká? No, toto je asi taký najkrajší trek, že fakt, že tuto budeme mať asi tak najmenej roboty so všetkým. Vidím, no, že toto je docela vychodené. Na druhej strane spravil starosta tiež fleky, že pre rybárov, aby si tam mohli sadnúť, len jak nedomyslel ten prístup, lebo naozaj tí rybári moc na tých bicykloch nechodia k tej vode s tými vecami. Z druhej strany je vlastne cyklocesta a tak šlap proste 2 km niekde, hej, takže mne toto zase nerobí problém, ja si rád prejdem, takže... Takže hovorí, že tuto hneď, dáme tomu niekde pod brehom, už je nejaká taká... No, tu je hneď Jana, tu je korito takto, takže... Aha. Ono je dosť členitý ten Malý Dunaj, že to korito ide raz ide z tejto strany, z druhej strany, akože keď to preklepeš olovom, tak prakticky vieš. Ale toto všetko sú dobré miesta, hej. Akože na Malom Dunaji nemáš zlý úsek. Proste len trafiť ten čas, keď tam tá ryba je. A hlavne teraz zime, oni majú, môže byť, že tuto je ryba, hej, za touto trávou, ale ona tam má zimovisko, ale žere ti túto. Jasno. A ty to posuneš o 10 cm, už tú rybu chytíš. O tom je proste fakt nájsť tú rybu, že kde to ide. To je krása, že tie detaily jak rozhodujú. Presne. A koľkokrát záleží, vieš, že aj Šaňo to spomínal proste s tou popkou. Ja tiež mám také obdobie, že v zime proste ryba s popkou. To je 90% na úspešnosť. A napríklad v septembri, keby som dal popku na panáčika, tak viem, že tú rybu nechytím. Aha. A tam dám solo guličku a viem, že príde tá ryba. Koľkokrát chytí iba 24, koľkokrát iba 20, alebo menšie guličky. Netreba sa báť, ja mám kamarát taký vo februári 19,8 na tricinu budú. S 8 popkov, ale samozrejme, takže netreba sa báť ani veľkých priemerov testu. Treba skúšať, no. Keď trafíš to, tak to je proste úplne pecka. Napríklad jen tam oproti viem, že sú krásne ryby, ale všade sú stromy. Takže tiež zaujímavé miesto. A toto teda bude koľko rybárskych miest tuto na tomto Na tomto pláci? úseku máme 3 miesta. Aha. A to nevadí, že to bude, že miesto, pár metrov, zase ďalšie rybárske miesto, že rybári budú mať aj také menšie súkromie ako keby? Bude to natiahnuté až úplne dozadu. Čiže máme, akože rozmýšľali sme, že koľko tých miest sem vieme dať. A tým, že nechceme veľmi zasahovať do tej prírody, takže už sme nevyrávali nové rybárske miesta, ale využívame len tie, ktoré sú. Jasno. Čiastočne ich upravíme tak, aby tam bolo komfortné pre nich aj pre stan. Čiže sme sa rozhodli, že na tento úsek od čističky, sem neviem koľko stoviek metrov to je, tak vieme zmestiť 3 firmy. Komfortne, aby každý mal teda aj to svoje súkromie, ale keď budú chcieť, môžu sa navštevovať medzi sebou. To asi aj bude, vznikajú nové priateľstvá, čak o tom sú aj preteky. Jasné, a chalani, alebo teda pretekári budú mať k dispozícii aj čln? Áno, máme povolené člny, aj zavažacie loďky, takže je to už na nich, že či budú to využívať, alebo... Aj zdolávanie bude možné z člna, či... Samozrejme. Hej, ak si trúfajú, hej? Akože je to také, no miestami ten úsek není až taký prúdny, hej. Takže... Však vidíme aj tu, že hej. Asi by sa to dalo v pohode zvládnuť. No dobre, tak poďme ďalej.
Dokonca to, čo vlastne máme na brehoch, či dajme tomu, keď tu budú mať bývaky, tam budú mať bývaky, tak aby sme ich neobmedzili, tak môže vyvážať, dajme tomu doľava 200-300 metrov, Aha, doprava 200-300 metrov, aby mali na tej vode čo najväčší priestor. aha. To, čo im ubereme na tom suši, na tej suši, tak vlastne na tej vode im pridáme. A budú aj nejak ohraničené tie sektory, že pokiaľ môžu iba vyvážať? Či jak to tu máte? To určite urobíme. Áno. Takže A jak to plánujete zrealizovať, že jak to nejak označiť, alebo jak to označíte tým rybárom, vy vedeli, že odtiaľto, potiaľto? Bude to označené tabulkami. Aha, V podstate tým, odkiaľ sedí, tak bude mať určené, že odkiaľ pokiaľ je presne to jeho stanovisko a v podstate v tom priestore sa bude musieť pohybovať. jasné. Či už na suši, alebo teda aj vo vode. Niektoré Niektoré miesta sú oveľa komfortnejšie, lebo napríklad tu bude tretie miesto a ďalšie miesto je možno 300-400 Aha, metrov že bude mať ďalej. viac priestoru. Niektoré týmy budú mať viacej priestoru, niektoré menej, ale tak aj o tom je tá rieka, že nie sme niekde Na na jazere, vodnej hej. nádrži, kde na má v štrku. podstate každý plus minus 50-100 metrov doľava A doprava. môžu byť práve toto také hotspoty, že je to tak ako keby kľudnejšie? Že z jednej strany v podstate nikto nechytá, že je to také kľudné? To už je skoro otázka na Igora, on to tu má ja viacej si myslím, že prechytané. toto je jeden z tých zaujímavých úsekov, kde Aha. som typoval teda možno určite nejaké, nechcem povedať úplne, že prvé miesto, ale v prvej peťke by som to typoval. Akože celkovo ten úsek je taký, Aha, že som povedal, že ten, čo sme my zvolili, tak je veľmi produktívny. Akože dole sú tiež produktívne úseky, ale tam zase viem, že chodia aj niektorí chalani, asi by neboli moc náčení, keby sme to tam vlastne ukazovali, ale aha. len to je najpresedenejší úsek a keď vieš, jak to máš chytať, tak chytíš tú rybu. Takže za mňa, akože, ja som tu začínal napríklad na tomto úseku, OK. vyslovene, takže... Aj kvôli tomu, že to je tak dostupné, alebo kvôli No čomu? určite hej, akože tiež keď som bol mladší, tak sa mi nechcelo moc šlápať, hej, Jasne. takže ten komfort, milión vecí, však kapralina je o tom, že proste milión vecí musíš nosiť, akože dneska už ne, dneska zoberiem dve udičky, podložku a idem. Aha, tak gauč tu máš už v podstate, Áno, áno, sedačku, hej, hej, takže no. o to lepšie. A Také rýchle, jednoduché. no jasné, a čo je také, že čo najviac možno funguje tebe? Viem, že ty máš teda aj nejaké svoje boilies. Ja som si urobil svoju vlastnú značku, lebo chytával som bola keby rôzne značky, ale tam bol problém vo veľa veciach, Jasné. nesnívalo, alebo teda som nemal to, čo som chcel a začal som si teda vlastne vyrábať svoje boilisy. A jak zisťuješ, že čo potrebuješ? Ešte ja mám okolo seba celkom zaujímavých ľudí, ktorí mi pomáhajú, mám tam napríklad Viktora Gála vlastne, on má aj školu rybárskú, on proste povedal niektoré veci, ktoré tá ryba uprednostňuje pri tej prirodzenej potrave a strašne veľa vecí si vyrábam sám, napríklad ja mám tekuté potravy si vyrábam sám, mám tam boilies, ja neviem, dajme tomu, že patentku višňu, tak tam mám tekutú potravu z patentky a vyrobenú z višní, hej, čiže originál tam dávam kúsky toho ovocia a takéto veci a snažím sa odlíšiť vlastne od tých obyčajných výrobcov, čo sú teda, alebo teda tých komerčných a robím si to podľa seba, ako nerobím na kvantitu, hej, ja neviem, ja ročne, keď urobím 100 kg gulí, tak to je veľa, robím vlastne pre seba, pre pár ľudí v okolí, ako mám tam aj svoj e-shop, ale jak povedal aj Andrej, tie oficiálne veci sú úplne niekde inde, hej, ja to v živote asi ja nedosiahnem. To som musel, ja neviem, predám byt, urobím výrobu, hej, a žijem z toho, ale neviem, či by ma to uživilo. Takže... Tak toto máš pre kamarátov, niečo, čo ťa baví, nejdeš za tým biznisom úplne. Ako časy do toho nerátam, lebo však to by som aj zaplatil. Ale riešim to proste tak, že robím to pre seba, robím to, čo ma baví, pár ľudí okolo mňa, proste im to chytá a ja som spokojný, oni sú spokojní. Nemáme čo riešiť. Akože tých guličiek je strašne veľa, hlavne týchto garážových, proste toho kvantum. Ale proste kvalita je niekde úplne inde. A nejdem na kvantitu, hej, čiže snažím sa tú kvalitu presadiť. A čo tebe najviac funguje? Kebyže máš jednu guličku vybrať? Akože mám tu, že Psycho, to je taká moja vlajková loď, a to je vlastne skvít, korene, banán. A toto mám naozaj krásne ryby pochytané. Potom mám tohtoročnú novinku, čo budem dávať vlastne ten bergamot, broskyň a mango. Tiež veľmi zaujímavá gulička na ledovom základe. Takže akože túto na Malom Dunaji určite kombinácia rybina a sladké. To je proste asi jedna z top vecí, ktoré tu môžeš chytať. Takže silno rybacie a jemnunko taký potom následlý alebo po prípade korenené veci. Robin redové, napríklad červenú farbu, keď dáš, tak mreny ťa zožerú. To tu milujú proste červené, keď chceš chytiť mrenu, daj červené, chytíš mrenu. Jalce, proste nádherné jalce tu máme, fakt 60-65 cm. Potvrdzujem. No ako fiderkár sem dojde, vieš, a chytíš 40 cm jalca, ide sa z toho, ne? Aj sumca som tu pochytal tam vyššie, nižšie, no. To je úplne akože, ja už to vypínam vo vode, ja už to nenávidím proste. A hlavne na panáka. Proste dáš 20 gulu, popku, hneď máš sumca. A ja mám na sumce strašný dosť na tom Malom Dunaji. Akože, ja chodím za sumčiarmi zisťovať, kde sú kapre, lebo však keď vláčia a tak koľko nájdú nejakú šupinu, hej, vidím, tak viem, že tam je kapor, idem tam.
A ja zase koľkokrát im volám, že tu máš slnté dojdi, vieš. Aha. Takže máme to takto medzi sebou, takže slnce sú tu krásne, káple sú tu ešte krajšie, podľa mňa, a biela ryba tiež. Pleska 60-70 cm není problém. Jak nič. No, ale už, jak boli tie otravy, tak tie veľké ryby išli dosť. Ja si pamätám, som videl ešte na fotkách, na kinofilmoch, čo mali páni tu pochytané mrany cez meter. Tež kamarát tu mal 90. Som tiež videl 80 no to bolo. Akože ja mám najväčšiu mrenu, mám nejakú 70, kamarát mal 85 chytenú, tiež krásnu mrenu, ale voľa, kedy to nebol problém. Tu si proste mrenu po 60, keď si chytil, tak si kúkal, že čo to je za malú mrenu, a teraz už nie sú tie mreny. Ako teraz bežne 40, 50, 60 pochytáš, ale také už väčšie, že 80, 90, že tu už. Takže akože dostal zabrať tá voda dosť. Pleskače deto. Bola, keď si tu mal 70-ky, 75-ky pleskače, nebol problém. Teraz chytíš 60-ku, 65-ku, tak už je to už wow. Ale jalce tie sú tu obrovské. A čo je také vaše očakávanie od tohto preteku, že čo by to mohlo priniesť, tento pretek, že či už pre vás, alebo pre Malý Dunaj? Tak hlavne dúfame, že pretekári budú spokojní a že sa budú vracať. To je, s tým cieľom to robíme, aby sme vytvorili pretek, ktorý je jedinečný na Slovensku. To sme sa rozhodli, tak ako Igor povedal, urobiť preteky na rieke. Lebo všade sú to súkromáky, sú to stojaté vody, ale predsa aj ten štýl rybolovu na rieke prináša svoje proste úskalia. Treba viacej čítať tú vodu a je to premenlivé. Proste aj ten tok my nevieme regulovať, výšku hladiny nevieme regulovať, čiže nevieme zaručiť ani tým pretekárom stabilné podmienky napríklad, ktoré sa môžu z hodiny na hodinu oveľa zmeniť. Takže s týmto ideme na trh a veríme, že to bude celkom fajn a zaujímavé pre rybárov. A ste možno pripravení aj na to, že to nedopadne úplne tak, že podľa predstav, že to bude naozaj, že veľa ľudí zrazu kritika oprávnená, no že proste nezvládnete možno, lebo však je to asi vaša premiéra, čo sa týka pretekov, tak si možno dávate veľa toho na ramena ešte k tomu, že na Malom Dunaji. Dávame. Veľa sme o tom diskutovali, ale tým, že sme traja organizátori, ktorí majú za sebou už veľa skúseností, veľa toho majú aj z organizačného hľadiska za sebou, takže veríme, že naozaj zvládneme to bez problémov. Relatívne bez problémov, samozrejme, keď budú nejaké problémy, budeme sa ich snažiť riešiť a takisto aj od pretekárov sa budeme snažiť získavať tú spätnú väzbu naspäť, aby sme to vedeli urobiť ďalší rok oveľa kvalitnejšie. Takže plánujete aj pokračovať, nie je to len taká jednorazová záležitosť. Samozrejme. Chceli sme robiť aj jesenné kolo, aj letné, ale tým, že organizačne to celkovo zvládnuť, že fakt ako koľko sme to riešili, rok? Aha, to tak dlho, hej? Sme to začali riešiť, bola myšlienka prvotná, že urobíme to na miestnej vode. Bola, kedy dávno sa to riešilo na miestnej vode, všetko sme mali vybavené, len proste potom došlo zo zväzu, že v žiadnom prípade, lebo detkovci sa sťažujú a že nemôžeme zavrieť vodu vlastne miestu, že správte to niekde inde, napríklad, že na Malom Dunaji, alebo takže to vám dáme, lebo o ten Malý Dunaj sa prakticky nikto nestará, hej. Ako stará, no dvojka to má na starosti, ale si zober, ja neviem, od nás tam je, tuším, Prievoz to má na starosti, nie? Malý Dunaj. Myslím, že oni si to zobrali pod svoje krídla a zober si, že tam sú traja ľudia. Hej, a teraz je nejaká havária alebo niečo, tak zavolaj 3 ľudí vo svojom osobnom voľne, hej, lebo však oni to nemajú platené, a že nech to idú riešiť, to je proste nereálne, hej. A okolité vlastne dediny, čo tu sú, všetko, tak oni na to drbu. Povedia, je to dvojky, alebo teda je to z väzu, alebo tak Žiliny. A Žilina sem napúšťa nejaké kapre a teraz tak celé, čo viem. A teraz sa začali starať o to, už začali tie teologické prieskumy a tak, takže začalo sa tomu troška viacej venovať tomu Malému Dunaju. A jak ste pripravení na to, že keď náhodou bude teda pretek a budú nejakí rybári tuto, že čo im poviete, že toto budeme musieť riešiť tak, že bude to samozrejme aj informácia, bude v tom letačíku, bude to na stránke, všade to bude vyvesené, budú cedule, minimálne nejaké 2 dni predtým dáme nejaký úsek, že kde sa nesmie chytať. A samozrejme, že deň predtým to bude musieť niekto byť a musí to 24 hodín strážiť. A teda dojde sem niekto, tak mu povie, že bohužiaľ je tento úsek uzavretý, takže ja dúfam, že budú aj tí ľudia taký normálny a nebudeme to musieť riešiť, že na Zelenej vode, keď sa riešil pretek, tak tam bol takýto problém a našťastie sa to vyriešilo celkom fajn. Takže aj to je jeden z výdavkov, ktorý možno budete mať toho človeka tu mať. Že... My to robíme zatiaľ dobrovoľne, hej, všetci traja, takže nemáme na tom nič. Viem, že Simon už do toho investoval nejaké peniaze, čo sa týka aspoň nejakých tričiek a takýchto vecí. Takže nejaké veci už sa do toho investovali. Už teraz sme v mínuse, hej, stránka sa robila takéto veci, takže ono je to fakt, že
No, ideme na to strašne zarobiť, tak by som to povedal. Hej. Na to vlastne zarobí Kto na to 200 zarobí? 000. Neviem, no akože určite Zväz na tom zarobí niečo. No, No jasné. Takže rybári budú informovaní včas a tak aj prostredníctvom vlastne to sociálnych sa sietí určite. vedia, že čo. Len tam není označené možno, že odkiaľ pokiaľ to je, že možno neúplne vedia. Bude to označené, hej. Máme to od Čističky čističky odpadových vôd po po most zálesie. zálesie. Mhm. Takže To je také, že by asi mali s tým, že vedieť. chytá sa len táto strana. Druhá strana sa nechytá. Jasné. to No dobre, a sme z druhej proste strany, keď povedali. niekto dojde, Nemôže. Bude to uzavreté celý ten... Nevieme zavrieť celú rieku, to by Jasné. sme nevedeli z nejakej legislatívnej stránky, ale vieme nejaký úsek. Takže máme tam dokonca, aj čo sa týka pretekov, veľa ľudí sa ma pýta, že či je tam možné chytať non-stop. Tak máme to vybavené. Áno, bude sa chytať non-stop, budú sa sakovať dokonca ryby. Ale. Takže sú tam také povolenia, že sa to bude dať. Mhm. Samozrejme nebudú sakovať, ja neviem, 6 hodín, hej. Chytí sa ryba, kým dojde rozhodca, tak ho na chvíľku proste zasakujú. A Koľko plánujete mať rozhodcov na to, aby sa to všetko stíhalo? Plánované sú 3 stanovištia, Mhm. na začiatku, v strede, na konci. No a na každom stanovišti budú musieť byť 3-4 ľudia, s tým, že v podstate 2 minimálne budú chodiť vážiť ryby a 1 až 2 budú ostávať v stane strážiť v podstate zázemie, Mhm. keby sa niečo vyskytlo, aby aj oni vedeli operatívne riešiť. Jasné, takže nejakých možno takých 10-12 rozhodcov tu bude, aby to všetko išlo ako minimálne. minimálne. Mhm. Potom plus musíš zabezpečiť teda nejaké záchody a takéto veci, hej, čiže to je kvanta veci, fakt, že proste neskutočné. To asi nie každý vidí, no takto. No, hej. No oni si to predstavujú tak, že dojdú na súkromák, hej, že všetko tam máš prakticky, zoberieš nejaké peniaze, súkromáku zaplatíš 1000 eur za deň, vyzbieraš 10 000 pomaly a zostane ti 4-5 tisíc vo vačku, hej. Všetci to takto vidia. Ako reálne poznám ľudí, ktorí týmto normálne žijú, hej, že majú proste niekde nejaký súkromák, tam urobia 5-6 pretekov ročne a normálne majú na tom 4-5 tisíc zisk a s týmto žijú. Nič nerobia, len robia preteky. Mhm. A takýto ľudia kvantum. Hej. Čiže a potom všetci si myslia, že idete sa nabaliť na tom. Nech si to skúsia, akože není problém. Môžu si napísať žiadosti, hoci kde môžu robiť hociaký pretek. Dobre chalani, tu máme teda, ste spomínali, že 4. miesto? Áno, 4. No tu je akože dosť veľký úsek, že kde nikto nechytá, takže títo a tí na trojke majú asi dosť výhodu, mám pocit. No presne, preto to urobíme tak, že napríklad toto sekneme a tí, čo budú na tom poslednom, tak budú môcť vyvážať až potiaľto Aha. a títo zase odtiaľto budú môcť vyvážať, dajme tomu tam. A tým pádom vlastne to, čo im uberieme na tom brehu, tak vlastne budú mať na tej vode, že tých 300-400 metrov, aby mali plus minus dodávať doprava. A hlavne toto je také zaujímavé, tieto popadané stromy. Tam sú tie stromy, akože keď človek bude vedieť, jak to má chytať, tak to je úplná paráda. A toto sú presne také miesta, čo treba aj vyhľadávať, že padnuté stromy vo vode. No, cez tú zimu určite treba hľadať, kde sa tá ryba zdržuje. Akože sámi, že najväčšie hĺbky a takéto, že to je úplne blbosť. Ja mám v decembri pochytané ryby v 80 cm vode. Mám tam sumce 1,5 metrové pochytané, takže treba vyslovene chodiť, hľadať. Hlavne hovorím, treba nájsť tú kuchyňu, netreba hľadať vlastne tú obývačku, lebo tá ryba je tuto v obývačke, ale tam ti žrať nebude. Prejdeš pol metra a tam ti bude žrať a tam bude príjmať tú potrebu. Takže vyslovene hovorím, ja som takto chytal s kamarátom, ja som nahodil, kamarát nahodil centimetr odo mňa. Mal to isté, čo mám ja, nechytil ani jednu rybu. Ja som ho odchytal a hodil naľavo odo mňa, napravo odo mňa a v strede, jak som mal ja montáž, tak na to chodili ryby. Tá istá montáž, tá istá nastavenie, Detaily všetko to opäť. isté, ale ryba proste chodila iba uteľ. A dobre, hovoríme hlavne o chytaní po príbrehu, možno niekde v strede a čo druhá strana? Akože za mňa určite aj tie trhačky dávať, to je podľa mňa top, čo môže byť, takže ja milujem na tej rieke, že môžem si to dať kľudne na tú druhú stranu a dať na tú trhačku a veľa ľudí to chytá tak, že jednu hodí pod breh, druháč na druhú stranu, po prípade do stredu, jak tá ryba prepláva tým korytom. Tak veľa ľudí dojde tak, že ani nevie, jak tú rybu dojde, jak tú rybu chytí, hej, že príde, napichne rásošky, proste hodí to niekde do stredu a čaká, hodí tam 2 kukuličky, proste chytí bombu. Aha. A takých ľudí poznám XY. Napríklad aj Šáňo, viem, že vždycky došiel, hej, takto sa povie jednu, takto druhú úplne na pankača, proste to tam hodil, ale vie, kde to hádzať. Krásne to hodil a prišla tá ryba. Kamarát došiel, bol týždeň na ryba. Z jedného zožiaru, taký kalanisko. Proste vyvážal to, pokázal to na top miesta, nechytil rybu. Došiel Šáňo, napichol jednu rásočku takto, druhú takto, nahodil takto, zapálil cigaretu a bam 16 a odtočil som išiel do roboty. Takže proste je to o tom. Treba mať aj šťastie, samozrejme. On má to šťastie, on podľa mňa chytí aj v mláke zubačom. Áno, poznám takých rybarov, no. Ale je to o tom vedieť, treba vedieť tie miesta, treba vedieť, kde to hodiť a treba vedieť maximum. Jak by povedal aj Korby, same sa to nechytí, hej. Takže áno, je to pravda. Treba chodiť.
Yes, tak poďme sa pozrieť, že čo tu máme ďalej. Dobre, tu máme ďalšie miesto. Vidíme, že aj Bobor je tu docela doma. Bobor aj pomáha malému Dunaju nejako svojou robotou? Ja si myslím, že hej, aspoň tie prirodzené točíska tým rybám robí, takže za mňa je to super. Ako všetci hovoria, že Bobor je aké plaky, hej, a ja som takto sedím a takto je Bobor a látkavo. Takže není problém. Toto je tiež jeden taký celkom zaujímavý projekt. Takže podľa mňa toto bude tiež dosť zaujímavé. A toto je jedno miesto, hej? To je v podstate pomerne docela dlhé. No tu majú tiež dobré súkromie rybári. Akurát vidíš toto, všetko musíme pre tú súťaž ešte popozerať. Hej. To je to, že listy opadnú a zrazu sa ukáže cez sezónu, kto sa tu jak vyšantil s odpadom. Najhoršie, koľkokrát som bol, že sedel som tu, hej, všetci cyklisti a zrazu iba proste plechovka do krikov. Alebo keď chodia kajakári, tak najprv vidíš fľaše, potom počuješ strašný hukot, buchot, ráchot a potom vieš, že idú. vypadávajú z vody, lebo už sú tak nadrbaní, a to prejdú 200 metrov, super hotový. Takže to je katastrofa. Ale máme šťastie, že máme takúto rieku vlastne na Slovensku. Tak by som povedal, že toto je európsky unikát, ak nie aj možno svetový unikát. Malý Dunaj, no však aj chalani z Česka sem chodia. Hej, veľa chodia, no. Dokonca viem, že na Veľký Dunaj začali Taliani chodiť. Ale. Čo mi kamarát povedal, že došiel proste na flek, chalanisko z Talianska, že tam bol 4 dní bez zaberu a zrazu bum, a chytil takú 25-ku. Že úplne kúkal, že bol nové šťastný, že v živote takú rybu nevidel. Hej. Ja chodím zase do Talianska, ale tiež tam na tom Taliansku na tých postranných kanáloch fakt to není o veľkých rybách. Tak keď chytíš proste rybu cez 10 kg, tak si šťastný. Ale zase tá príroda, no, môžeš tam chytať na 3 udice, máš tam všade raky, máš tam krevety, to je proste úplne iná rybačka, hej, takže... No tak hovor si, raky sú aj tu, sú tu aj gubky, bobre. Takže Malý Dunaj je tiež špecifický. Malý Dunaj je super. No dobrá, tu keďže si, tak kde chytáš? No, podľa čoho by si zisťoval, že kde chytať? Vieš čo, toto je miesto, ktoré ja osobne som v živote nechytal, ale viem, že chalani sem chodia, aj sú tu pekné ryby mali pochytané. Tuto by som napríklad hľadal, že úplne do polky by som si našiel tú vranu, jak to začína do tej jamy 3-4 metrov od brehu a druhú by som dával na druhú stranu. Aha. No, ale ja som zase tým hovorím, že trhačky, takže ja by som určite vyzval obidve na druhú stranu, ale viem, že chalani jedna pod breh, druhá do polky na druhú stranu. Proste aby si to mal čo najväčší kľud. Akože keď tu budeš čúčať a budeš mať obidve pod brehom, ani sa nepohneš, tak proste tá ryba príde aj sem. No, nie je to o tom fakt, že proste sedieť a... Skúšať, no jasne, hľadať tú kuchynku, jak si povedal, presne. Presne, ani teraz v iných obdobiach. Akože cez leto to máš úplne jedno, dojdeš, hodíš, proste tá ryba príde. Ja si pamätám obdobia, keď Malý Dunaj bol taký vysoký, že nočný. Proste cez deň si, ani si nemusel navodiť, lebo si nič nechytil. A v noci proste, ak sa zotmelo, tak ti išla tá ryba až do rána. A to sa už zmenilo? No, dosť. Akože za posledných 5-6 rokov sa to zmenilo úplne. Bo ja mám presne takú skúsenosť tým, že cez deň, keď svieti slnko, tak to nič. No, cez presne. leto. No, cez leto, no. Ja cez leto nechodím. Aha. Ale takto, že keď máš jar, zimu a tak. Aha, to ešte nemám otestované. Aj tie non-stopky a takéto, ja som chodil, koľkokrát som bol tak, že cez čaru som chytal, hej. Brzol som tu, jak debil a proste v noci nedošla ryba. Tak ja som si povedal, že to nemá ani zmysel, že proste naozaj dojdeš na pár hodín, ja neviem, dojdeš o 6 ráno a o 9 chytíš proste rybu. A mám to aj tak vyčekované, že proste vyslovene tie ryby chodia v intervaloch, hej. Že napríklad, že 6, 9, 12 alebo 3 proste, že v pravidelných intervaloch chodí tá ryba. A záleží od úseku. Sedíš o 800-900 metrov dole, tak tá ryba ti tam dojde, že 6:30. A sedíš napríklad tuto, tak to ti dojde o 6. Potom sedíš vyššie, tak tam ti dojde o 8. Jak nejaká videohra. Proste oni vyslovene takto chodia tie ryby a proste oni raz idú z tejto strany, potom prejdú na druhú stranu, dokonca sme mali také obdobie, že ja neviem, v roku 2008 chodili z tejto strany, v roku 2009 už išli z druhej strany. A to vyslovene, to mi vysvetloval kamarát, že tá ryba ide ako keby v trojuholníku, že prvá je tá alfa samica, alebo ten najväčší kapor, a oni zbierajú a on vlastne ide prvý a on keď sa chytí túto, tak už na druhý rok ho tam nechytíš. A hodíš toho pol metra ďalej, už ho tam znovu chytíš. Lebo tá ryba si pamätala, že tu sa chytila, tak ona tam proste nebude zbierať. Ale oni, ak idú takto do toho trojuholníka, tak úplne posledné sú také tie malé ryby, také tie 5-6 kg, 7 a tak, a tie chytíš proste všade, to máš úplne jedno. A tie veľké ryby opakovane na tých istých miestach nechytíš, ale hovorím, posledné 100 metrov už ho chytíš. Takže tá ryba je v tomto neskutočná, hej. Čiže treba sa troška vžiť do tej ryby a treba mysleť jak ryba. Ako ja to moc neviem, akože mám chalanov, ktorí majú miesto mozgu z kaprašovky, ale... Aj Šaňo je jeden z nich. Šaňo je jeden z nich, takže Šaňo je extrémista v tomto, akože. A tiež to má odsedené všetko, však takých rybárov je veľa, čo proste žijú s tým úplne. Takže, čo ja viem, napríklad
Mišo Moravčík sedel na jednom fleku, došli chlapci a Mišo tak vybehol, hovorí, niečo sa s nimi kecala. Že idú sem na ryby, lebo že počujú, že Mišo Moravčík tu chytá ryby. A oni nevedeli, že to je Mišo, hej. Mišo sa začal smiať, že hej, že chytá tu ryby, že dobre, chlapci, takže akože je to také. No. Taká pravina to je, akože keď sa tomu človek venuje, poznám ľudí, napríklad dojde ti sem, hej, uvidí toto, ty sa tuto odfotíš, uvidí túto halusku No. a dojde z telefónu a proste presne vieš, že Porovnáva to, haluska. hej. No. Akože aj ja to viem, hej, že koľkokrát dojdem na nejaké miesto a takto sedím a vidím zrazu 3 stromy a teraz vidím, že pozrel som príbeh tohto chlapca a vidím, že až tu to chytám. Hej, však aj mňa si odhalil, ani som ti nepísal a Áno, vedel áno, si, kde áno. chodím, takže hej. Takže ono, keď poznáš ten Majdune hory, ja strašne veľa chodím, hej. Sem chodím prakticky od 4 rokov a ja tie zákutia poznám na tom malom Dunaji. Takže každým rokom sa to síce mení aj v tej vode koľkokrát. To, čo ti fungovalo jeden rok, tak ti nefunguje druhý rok. Ale teraz posledné roky je to také ústalenejšie, by som povedal. Takže voľakej to nebolo až také. A hlavne aj ten bobor to tu mení, hej, že niečo pribudne. Aj búrky bývajú väčšie, stromy popadali, takže úplne iný je ten malý Dunaj teraz a úplne iný bol v tých 90. Aj v tom je rokoch. taký krásny, že sa stále mení. Áno, Že to, áno. čo bolo pred 5 rokmi, tak už vôbec tak není. Ja si myslím, že teraz je úplne krásny ten malý Dunaj. Mhm. Voľakej to bolo také, jak Madunický kanál, že prakticky si nemal ani stromy vo vode, hej. Že to bolo proste planina, bolo to nejaké korito, smrdelo to. Všetci sa mi smiali, ja som bol pri Modrom moste a som ma pýtal, či veveričky som chytal, však som nahodil aj samozrejme na strom. Alebo také tie začiatky, že som dal policajta, proste dedová palica a policajt mi hneď vystrelil, som sekol a kúkam a ryba žiadna. Že ak je to možné, že mi to vystrelilo, však to je jak na jazere som si myslel, ne? Takže tiež dlhé roky som sem chodil, zubače som chytával a biele ryby, na angličak som sem chodil. Som to náhodil proste žiadnu záražku, to mi to išlo a splavilo mi to niekde hentam, som sekol a zrazu tam popleskať, že úplne som bol nadšený z toho, hej. Potom som to zažil, vlastne tie deličky, keď sa chytali, to bol pre mňa úplný zážitok, tak som chcel strašne plávačkár byť, ale to boli to pecky. No. Ja ten Mike Dunaj mám neskutočné zážitky. Občas nejaká mŕtvolka sa tu ukáže. To som bohužiaľ zachytil, no hlavne pri tých stromoch, čo sú pri brehu, že zachytíš niečo a není to Ja som bol na dobré. rybách, kamarát mi poslal fotku, že nevieš, čo sa stalo na Malom Dunaji, kúknem fotku, že neviem, že zistí, tak som volal kamarátovi, tak zistí, že nejaká babka 80-ročná sa utopila. Tam dole vlastne pri tom mole a Šano večer išiel váčiť a našiel jej doklady, hej. Asi tak, no, takže má to svoje čaro aj také zážitky. Dobre, môžeme sa pozrieť, čo máme ďalej. Ešte máme koľko toho vlastne, koľko je, toto je, Teraz sme prešli tak možno jednu, pätinu? Toto je šestka. 6 hor, je 22 miest, No. takže to sme ani v polovici v podstate No, a už sme obrovský dosť toho úsek. prešli. Takže to je obrovský úsek. Ale veď sme sa bavili, že vy budete mať mapu, kde si to ľudia budú môcť pozrieť. Losovanie bude prebiehať ako? No toto ešte sme nejak neriešili. Ale je to v propozíciách, tak losuje sa najprv poradie, v akom pôjdu losovať, Jasné? vybraté miesta. A to prvé losovanie ide podľa toho, ako prídu na registráciu. Čiže príde prvý na registráciu, vylosuje si číslo, ja neviem, napríklad 3, to znamená, že ako tretí tým pôjdu losovať už priamo miesto, na ktorom budú sedieť. Čiže takýmto spôsobom. Samozrejme, budeme sa snažiť osloviť nejakých partnerov, aby to bolo trošku zaujímavejšie, že nebudú si losovať čísla, ale napríklad basu piva Slovanu, takže chceli by sme to aj takýmto trošku menej tradičným spôsobom spraviť a spríjemniť aj ostatné Urobiť to také preteky. iné, hej? Také Hej. zaujímavé. No jasne. Tak máte času ešte dosť do toho v podstate. Hej, hlavne nemôžu byť opití. Aha, to zvládnete. Myslím si, že zatiaľ tých, čo si hovoril, čo sú prihlásení, tak to sa asi bať nemusíte toho. A kedy začnete odhalovať, že kto je prihlásený, aký tým? Veríme, že v tom januári by sme to mohli začať pomaličky dávať von. Chceli by sme aj samostatné týmy, teda jednotlivé týmy trošku predstaviť, Jasné. aby sa odprezentovali, dostanú tú možnosť. Čiže aj takýmto spôsobom to zatraktívni aj pre tie týmy, že teda majú tú možnosť sa predstaviť, povedať, čo sú zač, kto sú zač, čomu sa venujú a taký nejaký príbeh, ktorý je za nimi. Tak tešíme sa veľmi pekne, že ste nás sledovali. Veríme, že sa zúčastníte našich pretekov, že budete spokojní. No a preteky sa konajú od 14. do 17. mája, takže dúfam, že sa s vami všetkými uvidíme. No, ak by ste chceli potom ešte nejaké viac info, tak ľudia sledujte web, tam sa všetko dozviete, budeme tam mať aj nejaké videá promotérske, takže podľa mňa to je zaujímavý pretek a musíte sa stať legendami. Kto to vyhrá, tak bude určite legenda. Takže podľa mňa tam nejde ani o tú finančnú cenu ako takú, ale skôr o tú prestíž, že sa zúčastníte niečo takéhoto. Takže podľa mňa výborný projekt. Ja by som ešte dodal, že ty si spomenul, že tie legendy a môže to byť v podstate aj niečo na tom, lebo to, čo si mi hovoril, tí už čo sú prihlásení,
tak to sú naozaj už legendy a keď dokážete prechytať takéto legendy na ich v podstate domovskej vode, keď to tak nazvem, tak to akože klobúk dole a teším sa, že ste aj zodpovedali niektoré z tých dotazov, čo sme na Facebooku. Snažili sme sa. No. Videli sme, že tam sa to docela rozbehlo, tá diskusia, ale chalani zodpovedali, čo sa dalo a keď máte ešte nejaké otázky, tak kľudne môžete aj, ja budem dávať nejaké ďalšie príspevky, však aj tento vlog, tak kľudne môžete dole pod video napísať a vy to asi budete keď tak sledovať a viete niečo zodpovedať. Takže ďakujem vám, že sme si, neprešli sme úplne celé, lebo však Je to obrovské. netreba všetky tromfy ešte ukazovať, na to bude ešte čas. Prešli sme si iba taký ten úvod, koľko miest sme? 6? 7? A v podstate 22 miest, takže ani v polovici sme neboli a to sme sa akože dosť nachodili. Ale chalani aj ukázali nejaké miesta, ktoré nezverejním, ktoré si nechám pre seba. A stretli sme na celý úsek 2 rybárov. Z toho vlastne iba jeden chytal, alebo druhý došiel pozrieť iba kamaráta. Takže môže sa zdať, že to tu je úplne navštevované, ale vidíte, že stále sa dá nájsť nejaké miestečko. Takže ďakujem ešte raz a ďakujem aj vám, že ste pozerali a oplatí sa určite sledovať tento pretek, veď uznajte za vhodné. Ahojte! Ďakujeme.